5 druhov obsahu pre sociálne siete, ktoré sú trendy a vďaka ktorým môžete naberať videnia, naberať followerov alebo celkovo si zvyšovať angažovanosť publika, ktoré je na sieti Instagram, TikTok alebo aj Facebook. Unboxing alebo unwrapping. Keď niečo mám, dostala som darček, urobila som si nákup a začínam to vybaľovať. Je to taká zmes ASMR, veľmi takého zvýrazneného zvuku, ktorý dokážete cítiť a vyvoláva vo vás také príjemné asociácie. A s tým, že je tam určitá taká intriga a je to pre mnoho ľudí veľmi upokojujúci obsah. Videoblog alebo Day with me. Beriete toho človeka do svojho krásneho, možno že ideálneho a vysnívaného dňa, kedy je svedkom a vstáva s vami a vy to komentujete. Čiže je to video, ktoré pozostáva z viacerých úsekov vášho dňa, od toho, ako sa prebudíte po vaše raňajky, po to, že sa upravíte, niekam idete, s niekým sa stretnete a nejak to končí. A zároveň toho človeka beriete v veľmi zrýchlenom formáte, s tým, že to máte nastrihané a odabované do vášho života a lepšie sa s vami zoznamuje. Veľmi populárne na azijskom trhu a to je jedenie počas live vysielania alebo videa, krátke videa, kde človek konzumuje a je tam veľmi silný zvuk. Je to na úrovni zase zmesi ASMR s tým, že je to oddly satisfying a s tým, že je to chutné až na hranici nechutného. O cosplay sme už mali niekoľkokrát reč, aj dokonca na mojom profile verím, že už sledujete. Keď váš telefón otočíte zadnou kamerou, nastavíte si na 0,5 alebo 0,6 a jednoducho robíte takéto prudké pohyby. Girl to robila v londýnskom metre, to znamená, že uprostred plného vagónu ľudí, ktorí sa na vás pozerajú, chce to odvahu, je to výzva, je to trend. Ak som na niektorý z trendov na sociálnych sieťach pozabudla, napíšte mi do komentára, rada sa o nich dozviem, alebo si ich pripomeniem, alebo si urobíme celú zberbu toho, že čo všetko je trendy na sociálnych sieťach. Ale ak nechcete tieto trendy vykonávať a chcete stabilne rásť a chcete mať svoju vlastnú stratégiu rastu vašej značky, vás, povedomie o vás, tak vás pozývam na story selling. Štartujeme v novembri a viac sa dozviete v popise k tomuto videu.